Je čas postúpiť. O čo ide? Skvelý kšeft. Kopa prachov. Príďte na to, ako ten kamión ukradnúť a priveste mi ho. Uniknúť pred políciou aj mafiou. Zradil si ma! Zradil si ma! Znamená ísť na plný plyn. Už nastal čas na Duranu z milosti. Nesom vás podcenil, priateľu. Nicholas Hoult, Anthony Hopkins a Ben Kingsley v premiére akčného filmu Nebezpečná rýchlosť v sobotu o 20:30 v kine Markíza.